objatí nížinných riek Bodrog, Tisa a Latorica leží medzi Bodrožie. Od nepamäti bolo krajinou močiarov plných života. V minulom storočí však boli mokrade odvodnené, slobodné, kľukaté rieky zregulované, ich korytá napriamené a obrovské záplavové územia spútané hrádzami. Získali sme tak kvalitnú ornú pôdu, ale zlikvidovali a nenávratne stratili tisíce hektárov mokradí. Ostal z nich len zlomok. Zbytky mokradí sú oázami biodiverzity v agrárnej púšti intenzívne obhospodarovaných polí. O záchranu jednej z nich sa teraz snažíme. Halov močiar je jednou z posledných a s rozlohou 23 hektárov najväčších prirodzených mokradí na juhovýchode Slovenska. Od roku 2016 doň v spolupráci s vodohospodármi rok čo rok privádzame vodu z povodní na Laborci. A veľmi úspešne ho chránime pred vyschnutím. Obnovili sme pravidelný režim jarných záplav a vytvorili podmienky, aké tu vtáky nachádzali pred reguláciou riek. Hniezdi tu globálne ohrozená chochlačka bielovka, nenápadná volavka purpurová, kolónia beluše veľkej aj tajúplný bučiak. Takéto hniezdne zoskupenia sú na Slovensku na najvyš 3. Halov močiar plný vody a života nás všetkých chráni pred dôsledkami klimatických zmien, povodňami, ale aj suchom. Mokrať odkázaná na každoročné záplavy je však veľmi zraniteľná. Rok čo rok sa vynárajú úvahy, ako halov močiar využiť. V minulosti bol rozoraný kvôli pestovaniu zeleniny. Dnes sú snahy o premenu močiara na hospodársky rybník alebo odvodnenie a premenu na plantáž rýchlo rastúcich drevín či solárnu elektráreň, kde by už nebol priestor pre vtáky. Hrozí, že aj o túto mokrať by sme mohli prísť. Sme Slovenská ornitologická spoločnosť BirdLife Slovensko. Naše občianske združenie má okolo 1000 členov, ktorým ochrana mokradí leží na srdci a našim poslaním je ochrana voľne žijúceho vtáctva a jeho biotopov. Dnes máme jedinečnú príležitosť dostať halov močiar pod ochranné krídla ornitológov a povýšiť záchranu močiara nad iné záujmy. Na vykúpenie pozemkov a zabezpečenie starostlivosti o halov močiar však potrebujeme 90 000 eur a preto sme spustili finančnú zbierku. Pomôžte nám zachovať halov močiar domov vzácnych a ohrozených druhov a prispejte na finančnú zbierku. Za každé euro vám zo srdca ďakujeme, lebo aj mokrať má srdce.